Zdravím vás fanúšici a všetci priaznivci kulturistiky. Moje meno je Norbert Zajac, chcel som vám predstaviť, teda sľúbil som aj, že vám predstavím môj tréning aktuálny chrbta v príprave na jarnú sezónu 2016. V čom spočíva tento tréning? S mojím trénerom Andrejom Ozolaním sme totálne po Arnold Classic amatér, ktorý sa konal tuším 3. a 6. marca v americkom Columbuse v Ohiu. Sme prekopali úplne prípravu. Vzhľadom na to, že som tam štartoval do kategórie do 80 kg a sme v podstate sťahovali do tejto kategórie váhu, sme sa rozhodli pokúsiť sa prilepiť nejaké, aj napriek dietnému režimu, prilepiť nejaké svalstvo a k tomu bolo potrebné nastaviť a prekopať úplne dietný režim a rovnako aj tréningový plán. Čo sa týka tréningového plánu, tak spočíva v tom vlastne, že či už pri všetkých partiách tréningových využívam pomôcky, ako sú tie gumy, ktoré ste mali možnosť vidieť v tomto tréningovom blogu, a rovnako aj využívam reťaze. Ide vlastne o nejakú progresívnu metódu cvičenia, pričom vlastne vytváram nejaký iný ešte odpor tým svalom, ako boli zvyknuté. Vlastne ja si myslím, že každý progres týkajúce sa naberania svalovej hmoty alebo posunu nejakým spôsobom v tej forme záleží od toho, ako šokujeme to telo. No a rozhodli sme sa takýmto spôsobom, keďže som do Arnold Classic cvičil v super sériách, gigantických sériách a tak ďalej, že to zmeníme na ťažký, v podstate až takmer objemový tréning, kde budem využívať ťažké hmotnosti. Reťaze využívam aj z toho titulu, že aj napriek dietnému režimu ja som bol vždy schopný dvíhať relatívne vysoké váhy aj na moju váhu, hmotnosť teda, a aj na v podstate to, že to telo je už nejakým spôsobom unavený a tie reťaze mi dokážu vytvárať taký odpor, že nie som až taký schopný zodvihnúť takú velikánsku váhu a tým pádom troška aspoň negujem to riziko zranenia. Tie gumy sú aj kvôli tomu, že je to, ako som spomínal, úplne iný odpor. Teda tým, že ja ešte potiahnem tú váhu, tak ešte doťahujem vlastne nejaký odpor, ktorý vytvára tá guma. Tie gumy mám v podstate v dvoch druhoch farieb. Dneska som využíval len červené, tie sú tie v podstate najslabšie. Potom používam ešte fialové gumy a tie využívam hlavne na tréningu nôh. Čo sa týka počtu opakovaní, štandardne sa snažím držať v priemere nejakých 10 opakovaní. Samozrejme, niekedy sa hecnem a skúšam niečo aj na 3-4 opakovania. Momentálne mi to reaguje, možno, že niekto si povie, že to je zbytočné a tak ďalej. Skrátka, ja nikomu nekážem robiť to tak ako ja. V podstate vám len ukazujem to, čo robím ja momentálne a momentálne mi to vyhovuje a funguje to. To, že to by fungovalo niekomu inému, to neviem samozrejme potvrdiť ani ovplyvniť, pretože každé telo je špecifické, takže častokrát dostávam aj nejaké také poznámky typu, že je to zbytočné a tak ďalej. Áno, pre niekoho možno, že by to bolo zbytočné, pre mňa v danej chvíli vidím na sebe progres.
všetko konzultujem s môjim trénerom Andrejom Mozolanim a časujeme to na jediný možný teraz cieľ, ktorý vlastne bude za 5,5 týždňa. Je to Diamond Cup, predtým sa samozrejme zúčastním majstrovstiev Slovenska, ale tam v podstate budem štartovať v kategórii do 90 kg, tak tam sa predstavím nie v 100% súťažnej forme, pretože tú formu môžeme časovať len na jediný vrchol a skrátka vybral som si pre túto sezónu, alebo možno, že aj záver tejto sezóny, to sa ešte všetko uvidí, Diamond Cup, ktorý sa uskutoční 20. až 22. mája v Žiline v Dogspeed Arene, kde vás srdečne rovnako aj pozývam. Budú tam členovia Extreme Fit týmu. Na záver by som vám len chcel poďakovať za to, že ma naďalej sledujete, že ma podporujete. Ja sa budem snažiť natočiť aj novú časť Journey to the Dream. Samozrejme všetko je to ovplyvnené aj nejakými financiami a tak ďalej, ale skrátka teraz sa cítim dobre, tréning ma baví, som nadstavený v podstate dobre psychicky, by som povedal ešte lepšie ako pred Arnold Classic, aj napriek tomu nejakému neúspechu, čo sa tam stal, tak, alebo teda pre mňa neúspechom, tak som sa dokázal nejakým spôsobom opäť namotivovať. Opäť sa budem opakovať, ale aj vďaka môjmu trénerovi. A musím vyzdvihnúť aj neskutočnú oporu v mojich klientoch, ktorí mi častokrát pomáhajú viac ako by som si možno že aj zaslúžil. A v neposlednom rade je to moja mamina, ktorá každú jednotlivú súťaž, v podstate každý jeden tréning, každú jednu kvapku potu prežíva so mnou, ako keby ona práve bola v tom dianí. Ja by som sa chcel týmto s vami rozlúčiť, len vám chcem poďakovať, skutočne si vážim vašej podpory, pretože bez vás by som v podstate nemal pre koho toto točiť, nemal by som komu toto rozprávať a bez fanúšikov ako takých by v podstate šport ako taký ani nemal byť pre koho robený. Takže ahojte a držte sa a bojujte za svoje sny, ako bojujem aj ja.